Príjemný dobrý deň. Moje meno je Miroslav Reiter a vítam vás na kurze Link Building. Na tomto kurze sa naučíme, ako efektívne budovať spätné odkazy. No a pozrieme sa spoločne na to, ako si vytvoriť perspektívne odkazové portfólio alebo tzv. odkazový profil. Naučím vás používať Google Analytics a to ako z pohľadu Link alebo aj SEO konzultanta Analytica. A to konkrétne Google Analytics Universal Analytics, ale pozrieme sa aj na najnovšiu verziu Analyticsu s so označením Google Analytics 4. Pozrieme sa na rôzne zaujímavé nástroje, ako sú Ahrefs, Moz, aby sme zistili napríklad autoritu domény, tzv. Domain Authority, alebo DA, alebo autoritu stránky Page Authority, prípadne v Majestic SEO a rôzne metriky, ako sú Trust Flow a Site Flow. Pár takých technicko-organizačných vecí, všetky materiály, ktoré tu uvidíte, to znamená prezentáciu, nejaké ťaháčiky, zdrojové kódy, naše rôzne pomôcky, všetko bude k dispozícii k dispozícii je pomerne veľa materiálov aj našich interných nástrojov a pomôcok. Niekedy sa ma ľudia pýtajú, že akú knihu si majú kúpiť, prežudovať. Krátko odpovede, že žiadnu knihu kúpovať nemusíte. Sú tu pripravené aj knihy od vydavateľstva ako Pack Many O'Reilly. Dokonca aj na Slovensku bolo vydaných niekoľko, respektíve v Čechách, aby som bol korektný, niekoľko zaujímavých kníh, takže sa o nich porozprávame. Takže krátko odpovede, nemusíte kúpovať nič, všetko máte k dispozícii súčasťou tohto kurzu. A v rámci materiálov mám pre vás prístrech niekoľko našich pomôcov, ako napríklad zoznam to 500 web stranok svetových. Máme u nás internet vytvorený tzv. značkovač. To je výborná vec, a ak by sme sa naučili lepšie pracovať s UTM parametrami a sledovať naše odkazy, kampane a hlavne chcem mať efektívnejšiu správu pre výmenu odkazov. Mám pre vás prichystaný zoznam slovenských a českých katalógov, rôznych webov, aj na výmenu spätných odkazov, ak si chcete kúpiť, po prípade zakúpiť článok, nejaký odkaz a riešiť nejaké PR. Mám pre vás prichystanú pomôcku k registraciu katalógov. Prejdeme si celý proces link buildingu. Každopádne celkom odporúčam si ma pridať na LinkedIn, ak budete mať nejaké otázky, pokojne si ma pridajte, rád sa mi zostane v kontakte aj po skončení tohto kurzu. Keďže tento kurz býva štandardne buď vo variante prezenčný alebo online, tak prezenčná listina je pre študentov, ktorí absolvovali prezenčný kurz, preto je to prezenčka, takže v prípade, že sa pozeráte na video záznam tohto kurzu, tak prezenčnú listinu nie je potrebné vyplniť. Každopádne, keby ste náhodou niekedy prišli o materiály, tak odporúčam navštíviť môj GitHub profil, na ktorom nájdete repozitár priamo k tomuto celému kurzu. Na ňom okrem iného nájdete aj prezentáciu niekoľko zaujímavých pomôcok, aj tam aj rozcestník so základnými nástrojmi, takže ak sa otvoríte GitHub, napíšte Miroslav Reiter, tak pomerne rýchlo viete identifikovať a nájsť všetko potrebné. Takže kto náhodou sa s GitHubom nestretol, je to jeden z najväčších web stránok, kde sú repozitáre pre rôzne aplikácie, nástroje, všeobecne si zdrojové kódy. Takže keď si dáte GitHub, Miroslav Reiter, tak v tomto repozitáriku kurs Link Building SEO nájdete. Vyberaj nástroje, prezentácie, nejaké zdrojové kódy a ja som tu pre vás pristal taký základný rozcestník na nástroje priamo pre Link Building a SEO, po prípade priamo eklidne pre SEO a klasifikačnú analýzu kľúčových slov, nejaké zdroje, ktoré je vhodné si preštudovať na doplnenie, Vidíme tam základnú štruktúru, tzv. anatómiu pre odkazu, ktoré sa ku vysvetlíme. A tu sú jednotlivé zdrojové kódy. Takže keby ste niekedy mali problém niečo vygenerovať, napísať, mať tam nejaké preklepy a neviete čo s tým, tak tu je potom možnosť aj priamo cez funkciu kopy musíte to označovať, dávať CTRLC, kopírovať tieto príslušné zdrojové kódiky v jazyku HTML. No a na konci, okrem iného, je aj popísaný proces link buildingu a jeho metriky, vrátanie cieľov, ktorý si prejdeme. Takže to je okrem iného, čo nás čaká a čo nás neminie. Dovolte sa mi ešte raz v krátkosti predstaviť to, alebo čo som zač. Moje meno je ešte raz Miroslav Rajder. No a som programátor, marketér a manažujem niekoľko IT a marketingových projektov. Som priamo certifikovaný teréna spoločnosti Google, Microsoft a dokonca ISTQB. V Google mám na ako certifikovaný tréner priamo Google Analytics, rovnako aj Artificial Intelligence, čo znamená umelú inteligenciu a strojové učenie. V Microsofte, sú to vývojové technológie, alebo tzv. development, programovacie jazyky a v ISTQB riešime a zastrešujem kurzy, prípravu a projekty ktoré sa týkajú testovania webových stránok, testovania aplikácií. Na konte 115 certifikácií, všetkých možných na marketing, IT, manažment, na konte 50 projektov, či už lokálne na Slovensku, medzinárodných. No a kolú o mne také legendy aj po internetoch, že som vyšidoval 12, no už je to 13 vysokých škôl, alebo keď ste univerzí, takže je to pravda. Takže z hľadiska budovania PR a výmeny spätných odkazov, budovania nejakého odkazového portfólia, ako vás nepíše nejaký výborný napríklad nejaké novinky alebo napríklad topky Forbes hospodárske noviny, tak je to celkom fajn. Tak aj Forbes o mne napísal taký pekný zaujímavý článok, že študuje 5 odborov z 12 univerzít, ako zvláda stres a manažovanie času. Takže ak budete robiť výnimočné veci, tak sa o tom okrem iného viete dozvedieť aj tak, že o vás budú samozrejme písať. Samozrejme, treba to nejakým spôsobom svetu dať vedieť. Mentorujem a riešim vzdelávania projekty už je to cez skoro 13-14 rokov, takže za ten čas to bolo viac ako 10 000 klientov a 500 firiem, ktoré som mal možno školiť, pri certifikačnej skúšky. Prešiel som väčšinu ministerstie, väčšinu bank, vrátane Národnej banky Slovenska. Škol som firmičky ako IBM, Slovna, Nest, Orange, O2, Asset, Volkswagen. Takže mám to na rováši celkom dosť. Takže ja sa vždy snažím riešiť školenia metodou learning by doing, to znamená, naučíme sa na praktických príkladoch, takže spolu niečo robíme. Takže nechcem tu púšťať len nejaké 300 slajdové prezentácie plno textov odrážok. Samozrejme k dispozície je aj prezentácia, ktorá je pomerne rozsiahla, kde sú rôzne zaujímavé prípadové štúdia skutočnosti, keďže tento kurz je hupsnutie do celé problematiky ale ja by som bol rád, aby sme sa naučili napríklad pracovať efektívnejšie s tými spätnými odkazmi, budovať ich, rovnako sa zaregistrovať do rôznych portálov, Linktree, uh, Links a hlavne pracovať aj s tými jednotlivými katalógmi, pracovať napríklad s vecami ako je napríklad Google Analytics, po prípade Google My Business, Google Moja firma. Takže, vždy sa ľudia pýtajú, že ktorý 12 vysokých škôl to je, alebo 13, tak toto je zoznam všetkých. Každopádne prvá škola, ktorú som vyšidoval tu v Bratislave, Slovenská technická univerzita, fakulta elektronické informatiky. No a momentálne, okrem iného, že teda mundrujem v IT Akadémii a na platforme Vita, tak keď niekomu poviem, že študujem ďalších, ďalších 5 škôl, respektíve už traktuálne aktuálne 4, tak na mňa ľudia už pozerajú ako na úplného blázna. Každopádne pomáham so vzdelávaním na Slovenskej akadémie vied, v digitálnej koalícii pre ITAS zastrešujem informačnú architektúru a robím senior analytika. No a vyučujem na fakulte manažmentu, kde pra, priamo učím digitálne predmety alebo teda predmety zamerané na digitálny marketing, vrátanie vyhľadávania a SEA a link buildingu ako takého. Takže niečo podobné na Slovenskej akadémie vie. Takže narovášim vám toho pomerne hodne. Som taký doškávorkoholik. No a za posledných už je to skoro 6 rokov, taký väčší projekt, ktorý mám takisto na je Vita. Znie to ako po latinský život, ale v skutočnosti je to skratka pre Virtual IT Academy. To je Virtuálna IT Akadémia, kto by to povedal. Takže možno aj prostredníctvom Google vyhľadávania ste prišli na náš kurz Link Building SEO, po prípade nejaký iný. Takže to je jeden z projektov, ktorý zastršujem už posledných x rokov. Takže poďme sa pozrieť, že čo nás čaká, čo nás neminie. A samozrejme, každý prichádza na tento kurz s nejakými cieľmi a očakávaniami. Za kusy pozrieme, že aké sú cieľe očakávania samotného link buildingu. To znamená, budeme sa aj v tomto kurze pozerať, ako keby na tri, by som povedal, rôzne uhly pohľadu. To znamená, že taký začnem neštandardný, som copywriter a lepšie by som chcel robiť copywriting. To znamená, chcel by som robiť a pracovať v oblasti, ktorá je kreatívna. To znamená, pracujem, tvorím obsah a samozrejme súčasťou obsahu kontentu sú okrem iného aj spätné odkazy. Je úplne jedno, či ste napísali nejakú normostrnú na a štvorku, alebo či to je nejaký príspevok na sociálnej sieti. Väčšina platform umožňuje pracovať s so spätnými odkazmi. Otázka, ako tie spätné odkazy robiť, ako pracovať s kotvami, napríklad vo Worde alebo v akomkoľvek nástroji rovno prvý protip, môžete používať CTRL-K CTRL je vytvorenie hypertextového prepojenia. Ďalšia vec, že ja som v pozícii nejakej organizácie, firmy a chceme získať nové zakázky, chceme budovať svoju reputáciu, chceme zlepšovať svoju autoritatívnosť alebo autoritu, nazvime to, v danej oblasti. To je úplne jedno, či je to farmácia, strojarstvo, logistika a takto by som mohol pokračovať kľudne aj marketing alebo ľudské zdroje alebo nejaká legislatíva. Takže chceli by sme napríklad získať spätné odkazy, z nejakých iných autoritatívnych webov nadviazať spoluprácu. Takže vám ukážem a pozrieme sa, ako to nerobiť a ako to nerobiť. Takže aby to nebolo, že hneď sa snažíte niekomu niečo vnútiť, ponúkať alebo byť nebude otravný a výsledkom toho je žiadna spolupráca, len spamujete po internetoch, to by nemohlo byť výsledkom linkbuildingu, že naseriete pol Slovenska alebo všetky agentúry, všetkých freelancerov alebo všetky weby, s ktorým by ste mohli spolupracovať. Potenciál, potenciálnych partnerov. Takže pozrieme sa skutočne na to, hlavne z toho pohľadu, že podnikáte, máte svoj vlastný web, máte svoj vlastný blog, e-shop a chcete si zlepšiť typické pozície v organickom vyhľadávaní, chcete typicky zvyšiť náštevnosť, tzv. traffic, ako prostredníctvom referálov. To znamená, budeme budovať partnerstva, tzv. kamaráčovty ale pozrieme sa na to aj z pohľadu inzerenta, to je tretí pohľad, to znamená, my máte tiež svoj vlastný web, ale chceli by ste na ňom zarábať. Samozrejme, niekto môže používať nejaké modely typu Google AdSense, po prípade priamo na YouTube, máme tiež integrovaný AdSense. To znamená, vy chcete, aby keď niekto príde na váš web a tým, že klikne na nejaký odkaz na partnerský web, tak niekto vám za ten klik zaplatí, to je model PPC, Môžeme riešiť len zobrazenia, to znamená, môžeme riešiť napríklad model, kedy platíme za tisíc obrazení, alebo tzv. impresii. Takže tých modulov viacej, alebo sa dá pracovať aj priamo s konverziami a spolupracovať napríklad s organizáciou, s pozdravujem, uh, Polgáriho Štefana, s Dognetom. To znamená, že vy na svojom webe napíšete článok, typický PR, urobiť nejakú dobrú recenziu na nejaký produkt, ktorý ste vyskúšali a prosím som to odkazu niekto nákupí produkt tej firmy, na ktorú inzerujete na ten jej produkt. No a za to dostanete samozrejme zaplatené. Existuje niekoľko zaujímavých certifikácií, ktoré si môžete urobiť priamo na stránke Mozu alebo Ahrefs, takže rovnako ak sa budete certifikovať, je tu možnosť, pretože platí, že Niektorí ľudia sa na tie certifikáty pozerajú tak, že ježiš, že ďalší papier. Ja sa na to pozerám z úplne iného uhla. Na každú certifikáciu je vždy potrebné sa v skratke AD1 pripraviť, podobne ako na skúšku v škole, nielenže naučia zabudnúť. Tieto mimochodom certifikačné skúšky bývajú pomerne priamo a praktické. Dokonca získate za absolvovanie tohto kurzu certifikát o absolvovaní, ale máte možnosť zistiť a získať aj akreditované osvedčenie, taký drahší papier lepšie to horí. Akreditované osvedčenie je ten drahý papier, ktorý lepšie horí a používa sa v celej Európskej únii na to, aby ste potvrdili svoju prax. Takže je možné ho získať absolvením tohto kurzu plus spravením testu. Niekto sa príde naučiť niečo konkrétne, čo ho zaujíma, niekto sa niekedy príde trošička oliať výpadom z práce a príde myšlienky, niekto sa sa všetko. Každopádne je celkom dobre v tomto okamihu zobrať nejaký, nejaký papier a pero, poprípadne nejaký Word alebo nejaký poznámkový blok typu Evernote, OneNote alebo nejaký iný nástroj a do neho si napísať, že čo sa chcete naučiť, čo by ste si radi odnesli z tohto kurzu. Mimochodom, no ak budete mať nejakú otázku a aj keď ste ho online, máte možnosť priamo na platforme Vita klásť otázky. Tak, čo nás čaká, čo nás neminie? Ja vám budem ukázať tzv. best practices, to znamená najlepšie postupy, ktoré môžete zvoliť pri link buildingu a pozrieme sa na tzv. failure fuckupy. To znamená, čo ideálne nerobiť, aby ste sa tomu maximálne možnej miere niektorým technikám vyhli, aby vám to nepopadlo ako tomu Čechská rád. Takže aby vám nakoniec tie spätné odkazy ešte neuškodili. Takže čomu sa vyhýbať? Takže pozrieme sa pozr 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 na to, že čo treba robiť, duh, Do, i don't. Um, rovnako tento kurz je veľmi vhodný, ak náhodou o link buildingu neviete skoro nič, alebo máte minimálne, by som povedal, skúsenosti, nejaké základy aj z oblasti SA je to výborný kurz na vstup do tejto oblasti. Takže pozrieme sa na úvod, to znamená trailing building, prečo je dôležitý, pozrieme sa na to aj z pohľadu návštevníkov, aké sú dôležité faktory. Teraz v roku 2023 bol liknutý, to znamená odhalené jednotlivé faktory priamo z vyhľadávača Yandex. To je jeden z najväčších vyhľadávačov, ktoré máme v Rusku vôbec na svete. Takže a Yandex tu mimochodom skoršie ako Google Vyhľadávač a, alebo Google Vyhľadávanie, Google Search a do veľkej miery mimochodom Google Search kopíruje niektoré veci z Yandexu. Ja sa musím priznať tak interne, že môj kolega priamo pr pracoval v Yandexe, takže veľa tých vecí som mal aj tak by som povedal z prvej ruky. A samozrejme podpisovali NDAčka, že o tom nemohli hovoriť, ale ja som ich sa snažil využiť v prospech mojich zákazníkov. Takže pozrieme sa trošička bližšie na celú problematiku off-patch sa, zameráme sa na link building, takže pozrieme si, ktoré faktory, ako, ako tvoriť odkazový profil, ako vyzerá ideálny odkaz. Pojdeme priamo na úrovni aj zdrojového kódu, by si tomu rozumeli, by sa nadali na tým plnú kontrolu. Ukážeme si všetky možné nástroje, vrátane nejakých našich interných pomôcov, ktoré môžete používať, to znamená Ukážeme si, ako podporiť prirodzený vznik spätných odkazov, pozrieme sa na linkbaiting. To je podpora prirodzeného vzniku spätných odkazov, keď som pritom. Prejdeme si rôzne postupy a zameriame sa aj na to, kde nakupovať, kde sa registrovať, ako priviesť viac návštevníkov a zákazníkov, ako získať lepšie pozície, do ktorých katalógov nie, do ktorých nie, takže plno typov, ukážok a hlavne, ak sa chcete zvítiť, napríklad typicky pred konkurenciou, tak dostanete návody ako konkrétne na to. Takže poďme na to. Vážený, prvá taká fundamentálna otázka, že čo je to link building? No, keď sa pozrieme na to samo a išli by sme nejako, že googliť, hľadať, Wikipédia a pozreli by sme sa na tie najviac autoritatívne weby, tak prídeme k tomu, že to je v podstate nejaký súbor aktivít, keď chceme vytvárať alebo získavať portfólio rôznych spätných odkazov. Najčastejšie, keby sme to išli úplne po slovenčiť, alebo teda preložili by sme si to, dojdeme k takému, že budovanie spätných odkazov, výmena spätných odkazov, eventuálne nákup spätných odkazov. Skutočne slovo link znamená po anglicky odkaz. To znamená, ak aj niekomu napíšete dobrý deň, rád by som s vami vymenil link. No, je to odkaz. Takže gramár naci, v skratke sú to odkazy. Ale áno, ak by som komunikoval s nejakým zahraničím, sú to je to link. Takže to slovo linka, link nie je úplne vhodné, takže ak niekedy pripravujete nejaký článok, texty, ktorý sa týka samotných odkazov, ideálne použiť slovo odkaz, to znamená to správne slovenské slovo, miesto slova link, linka a podobné veci. A áno, niekedy sa stretnete s tým, že to je hlavne výmena spätných odkazov. To slovo výmena je síce použiteľné, ale o niečo lepšie slovo budovanie, lebo nie vždycky idete niečo vymieňať. A s toho mimochodom aj vyplýva zákon rozdelenie na platené versus neplatené. To slovo platené mimochodom je v kontexte nie len toho, že ma to stojí nejaké peniaze, že niekomu zaplatím, že počuj, 2 eurá, 3, 50, 1500, takže môže to ísť radové tisícok eur, ale niekedy vás to stojí predsa aj tú čas, energiu, alebo môžem skutočne vymeniť jeden odkaz za druhý. Existuje tzv. dvojcestná výmena odkazu, to znamená firma web A vymení s webom, v, webom B. Čo není úplne vhodné, je to OBS, dá sa to pomerne ľahko identifikovať, Google má už má 10 rokov na to jednoduché algoritmy, o niečo vhodnejší model je už keď tak tzv. trojcestný, to znamená Ačko dá B, a B dá C a C dá A. A môžem vám povedať, že áno, už aj v tomto okamihu aj Google aj teraz má už na to technológie vrátane umelej inteligencie, ktoré to vie jednoducho identifikovať. Takže dneska ten najideálnejší model v roku 2020-2023 je, že firma A odkáže na B a keď firma B chce nejaký iný odkaz, tak sa dohodne s nejakým iným webom, iným organizáciou, ktorú dohodí tá Ačková. Ale nie je to tá Ačková a nie je to ani nejaká tretia cesta. Takže dvojcestný versus trojcestný asi jasné, očividne, že trojcestný bude lepší, ale je ešte lepší model a to, aby tam neboli nejaké priame jednoznačné cesty. Každopádne pri samotných odkazoch ich môžeme napríklad manuálne vkladať. Áno, a môžeme požiadať samozrejme nejakého vlastníka, aby napríklad niečo doplnil alebo ja ho kontaktujem, aby doplnil nejaký text, zaujímavú skutočnosť, alebo skrátke sa ponúknem k tomu, aby sme si vymenili spätné odkazy, alebo aby ho doplnili. Môžem samozrejme za to zaplatiť a môžem to získať od ľudí, napríklad prostredníctvom recenzií, o mne píšu, to znamená súvisí to aj s nejakým public relationship, to znamená PR. Podstatné je to, aby ste si uvedomili, že link building, aj keď je tam ro to rovnítko budovanie spätných odkazov, je teda ešte raz súbor aktivít. Prečo? No najčastejšie chceme zvýšiť autoritu stránok. Takže v SEO oblasti, v SEO svete je dôležité uvedomiť si, že skutočne odkazy sú jedným z dôležitých faktorov, jedným najpodstatnejších faktorov, ktoré máme v rámci Google vyhľadávania, ale aj v rámci Yandexu, čo sa už vedelo, ale už sa to aj pekne prevájalo, videli sme to v tých faktoroch, budaj k dispozícii v týchto materiáloch. Takže aby nám to úplne spadlo do toho kontextu, že o čom sa rozprávame, sme v oblasti digitálneho alebo online marketingu, rozprávame sa o SEO, to znamená rozprávame sa o Search Engine Optimization, to znamená rozprávame sa o optimalizácie pre vyhľadávače, čo je tiež súbor techník na zlepšenie návštevnosti web stránky z organických, to znamená neplatených výsledkov vyhľadávania v internetových vyhľadávačoch, Google, Yandex a tak ďalej, Bing. No a my sa rozprávame o tej pravej strane. To znamená, tie faktory, Search Engine Optimization, to znamená SEO faktory, sú klasicky rozdelené na On Page a Off Page. Lopatisticky povedané, Off Page sú pre nás zmienky o stránke. To znamená, ako náhle niekto o nás píše, samozrejme najčastejšie to doloží nejakými spätnými odkazmi, tak to považujeme za Off Page faktor. Ako by vás, ak by vás skorej zajmali tie on-page, tie, ktoré sú na stránke, máme na to kurz priamo SEO 1.2. Každopádne my sa budeme rozprávať o tej červenej pravej strane a vidíme, že jedným z off-page základných SEO faktorov sú hodnotné odkazy na stránku. Čo znamená hodnotné? No, budeme sa rozprávať o tom, čo znamená kvalitný odkaz, ale zatiaľ si môžeme prezradiť, že weby, ktoré sú veľmi autoritatívne, Predstavte si, že mám web, ktorý sa týka hokeja a odkáže na mňa NHL alebo Slovenská hokejová liga. Čo to znamená? Získal som poprvé z veľmi autoritatívnych stránok webov odkaz a je to relevantné. Super. Predstavte si, že by o mne písal napríklad FIFA, ale hral by som hokej. OK, získal som síce hodnotný odkaz, otázka, že aká je tam relevancia, keď niekto by mohol povedať, že stále je to šport. Takže privediem to do extrémneho príkladu. Keď by som zobral, vymyslím si web, ktorý je síce vysoko hodnotený z hľadiska autority, aud ale napríklad bol by nerelevantný. To znamená, ak niekto napríklad rieši záhradnú techniku, vymyslím si Mountfield a bude odkazovať priamo na, tu, na ten hokej, tak to asi nebude úplne vhodné. Neznamená to, že vôbec nemusíme odkazovať. Napríklad, keby ten Mountfield sponzoroval a bol sponzorom, tak akože fajn odkázať, ale dôležité uvedomiť si kontext tej autority a tej relevancie. Podobne zmienky na sociálnych sieťach, tzv. social signals alebo signály, Rovnako sa zistilo v Yandex signáloch, respektíve v Yandex faktoroch, že veci ako napríklad TikTok videjka, YouTube, všetky sociálne siete, Instagram, LinkedIn, Facebook a tak ďalej, tieto signály výrazným spôsobom samozrejme zlepšujú výsledky vo vyhľadávaní, takže výrazným spôsobom pomáhajú vo vyhľadávaní ako takým aj pozíciám, takže v rámci off sveta sú to aj zmienky na sociálnych sieťach. Rovnako guest content alebo guest bloky, prispievanie na fóra, po prípade lokálne SEO len aby sme to mali celé uzavreté. Nás budú hlavne zaujímať tieto prvé časti, takže aby sme toto celé uzavreli, túto prvú časť, že ako funguje link building, tak jednoducho stačí získať tie najrelevantnejšie a najkvalitnejšie odkazy na váš web. Hey, link building for Dummies. A teraz, že no dobre, tak to bolo veľmi múdre, veľmi jednoduché a jak to teda funguje, poďme sa na to pozrieť. Ja som si teraz pripravil takýto môj oblúbený, a procesný diagram, od ktorého sa vždy môžete odpichnúť, je k dispozície priamo na GitHub. Tak, na začiatku je dobré uvedomiť si, že aké sú moje ciele alebo očakávania, eventuálne priania zákazníka od link buildingu. Najčastejšie to spie k tomu, že každý chce viacej peňazí, chce viacej zarábať, chce mať vyšší obrad, revenue alebo už potom priamo očistenie od nákladov, že zisk. Takže niekto vám povie, že chceme získať nové objednávky, lídy a zákazníci, zákazníkov. No, to je akože fajn, to je akože dobré, povedal ten zákazník to na rovinu. Samozrejme, podnikáme predovšetkým za účelom zisku, hej, priamo z definície podnikania. Ale treba si uvedomiť, že možno existujú, no nie, možno, ale sú aj ako keby vhodnejšie spôsoby, keď chcete ako keby získať okamžité objednávky, lídy alebo teda nových zákazníkov, potom skôr je lepšie využívať PPC kampane. Každopádne áno, je link building je jedna takisto z možností ako na to. Nehovorím, že je najlepšia, nehovorím, že je najhor, najhoršia, ale hovorím, je to jedna z možností. Takže ak vám povie zákazník nové objednávky, lídy zákazníkov, OK, fajn. Zvýšenie organickej náštevnosti. Fajn, je to takisto relevantný cieľ, ktorý chceme dosiahnuť a môžeme ho dosiahnuť prostrednícom link building, zvýšenie viditeľnosti, ak by sme, po prípade budovanie samotnej reputácie a autority. Takže toto sú všetko akoby najčastejšie dôvody alebo aj očakávania od toho link buildingu. A teraz je otázka, že dobre, prešli sme si ciele, ako teda na to? Ako to budeme merať, že to je úspešné alebo neúspešné? Z bude opäť múdry? No, v link buildingu je strašne veľa rôznych metrík, ktoré môžeme použiť na vyhodnotenie toho, či ten link building bol úspešný alebo neúspešný. Rovnako, ak začnete uvažovať nad tým, že a s ktorými stránkami si mám v úvodzovkách vymeniť tie spätné odkazy alebo kde ich, mám získať, alebo keď už si nájdem tie weby, podľa čoho ich mám vyberať. Tak, presne na to sú tieto metriky. Prvá veľmi obľúbená je tzv. domain authority, alebo tzv. DAčko. Niekedy sa stretnete aj domain rating. Je to pre nás sila, alebo tzv. autorita domény. Za akú hneď spustím konkrétne nástroje, ktoré vám zistia, že váš web, ktorý vás zaujíma, partnerský, konkurenčný, akú má hodnotu tzv. domain autority alebo domain ratingu. Najčastejšie tieto metriky majú hodnoty od 0 po 100. Čím je tá hodnota vyššia, to znamená blížiaca sa, sa k stovke, tak je to samozrejme lepšie. Podobne môžeme teda analyzovať nielen celú doménu, to znamená všetky podstránky v konkrétnej doméne, ale aj konkrétnu jednu jedinú stránku, takže máme aj silu alebo autoritu stránky, tzv. PAčko, page authority. Povieš si, dobre, ako toto viem odmerať? No tieto veci, ktoré hovorím o týchto metrikách, zoberme si na pomoc tzv. MOS, konkrétne môžeme použiť MOSBAR, MozBar sa dá dokonca použiť zadarmo priamo do registrácie mozu. Je to jeden úžasný doplnok, ktorý si hneď ukážeme a budeme ho používať, aby ste zistili, že aha, Domain Authority DAčko je takéto, aha, Page Authority je takéto. A podobne, keď si otvoríme Ahrefs, pozrieme sa, aký je Domain Rating. Takže tieto dve metriky si ideme teraz vyskúšať. Poďme sa na ne pozrieť. Tak, a ženy, odporúčam všetko realizovať v Google Chrome, po prípade eventuálne v Opere. Ak sa rozhodnete používať nejaký iný internetový prehliadač, to znamená typický Firefox, tam to ešte je možné, ale v ideálnom prípade využívajte, prosím vás, Google Chrome po prípade Operu. Ja napríklad ako svoj primárny prehľadač používam Operu, ale používam aj hodne Google Chrome. Takže ako naozaj otvoríte obchod Chrome, tu nám napíšeme slovo MOZ, Moz, skôr ako Mozambik, a tento prvý doplnok. A tým, že ho mám nainštalovaný, tak tu mám štítok, že pridané, alebo adding, takže ako na ho kliknem, zistím, že ho má viac ako 900 tisíc používateľov, takže je to skutočne jeden z najpoužívanejších SEO doplnkov, s ktorým sa môže stretnúť. Prejdem asi nejakých ďalších 6, ktoré môžete používať, takže priamo vás poprosím v prehľadači, tu nakliknete na toto modré tlačidlo, že pridať do prehľadača Chrome. Tým, že ja mám nainštalovaný, tak jediné, čo sa dá momentálne, jeho ho odstrániť. Takže kliknete naň, aby som si ho nainštaloval. Ako náhle ho nainštalujete, tak ako zistím, že je nainštalovaný. V pravom hornom rohu máme takéto tri bodky, to je také základné hamburger menu, lebo to vyzerá ako hamburger. Rozbalím si položku Ďalšie nástroje a v nich nájdete priamo rozšírenie, alebo po anglicky extension. To, čo sme nainštalili, rozšírenie, to znamená plugin doplno, ktorý rozšíruje funkcionalitu Google Chrome. Takže kliknem na rozšírenia a už vidíte všetky rozšírenia, ktoré používam. A tu sa na vás bude usmívať MOS. Vidíte, že tých doplnkov je pomerne hodne, ktoré používam, ale keby ste ich tam mali veľa a neviete to nájsť, hore vždy môžete urobiť filtrovanie, napíšte sem MOS a je to tady. Tu si skontrolujte, či máte takto pekne e, aktivovaný ten most, to znamená, musí tu nás svietiť pekne na modro. A odporúčam aj v podrobnostiach zaškrtnúť si pôvod v režime inkognito. To preto, aby som ho mohol používať, aj keď stlačím Ctrl, Shift and Ctrl, Shift. No to znamená, aby bol dostupný aj v režime, kedy neriešim nejakú prechodcu históriu, neriešim nejakú cache pamäť alebo nejaké uložené dáta v prehľadači výborná vec, ktorú štandardne veľa analytikov, marketerov, SEO, špecialistov používa v režim inkognito. CTRL SHIFT N. CTRL SHIFT N. Takže ešte raz, mám ho zapnutý, je povolný v režime inkognito. Teraz, kde ten mozbar vidím? V pravej časti obrazovky, v pravom hornom rohu, bude toto také M. -ko. Keby ste ho tam stále nevideli, tu je taká ikonka púcly, na ktorú keď kliknete, tak treba urobiť to, že ten mozbar tu na treba pripnúť, tu je taký zvaný pán pripináčik a čím ho presunieš vyššie, alebo tu ho môžeš takto presúvať, takto svapovať, tak si ho na to miesto, ktoré chceš. Takže ja si ho presuniem skoro úplne na začiatok a už tu mám automatický mozbar. Na ktorý keď klikneš, tak viem si ním interagovať, takže poprosím vás, otvorte si takto Google vyhľadávanie. Tak. A všimnite si, tu nás sa mi zobrazilo nejaké číselko, že Domain Authority for this domain. Tak. Takže všimnite si, keď na ňo klikám, možno si to už niektorí postrehli, tak nielen, že sa mi zobrazuje tá hodnota, ale v spodnej časti obrazovky je takáto celá lištička. Lištička, nie lištička. No, a aby ste ju tam potom korektne videli, tak ešte potrebujeme robiť jednu vec a to znamená zaregistrovať sa na portále Moz. Takže otvorím si stránku moz.com a tu na vás poprosím, zaregistrujte sa. Tu je Try Moz Pro Free. To je len keď ste použili tú profesionálnu verziu. Moz dáva k dispozícii tu na niekoľko Free Sell Tools. No a jeden z nich, ktorý použijeme vážený, je Mozbar. Takže ešte raz to zopakujem, nainštalovali ste si Mozbar, rozbehli sme si ho, ale treba sa zaregistrovať. Vidíte, že ja už som prihlásený pod svojim účtom, takže prosím vás, zaregistrujte sa. Registrácia je pomerne triviálna, takže keď si otvoríte Mozkom, v pravom hornom rohu je poprvé, že login, že prihlásenie sa, ale pokiaľ účet nemám, tak tu si ho vytvorím cez Create an Account, to znamená vytvoriť svoj účet. Takže treba si vytvoriť svoj vlastný účet, je to pomerne jednoduché. E-mail, meno, ktoré sa bude zobrazať, hesielko a musíte súhlasiť s podmienkami a ukázať, že nie ste robot. Takže ideálne sa zaregistrovať. Odmenou za tom potom bude to, že keď sa tu na spodnej časti v tom mozbare, nejak to slovo mozbar, moz je názov firmy, organizácie, ktorá rieši rôzne SEO doplnky, SEO nástroje a to bar je táto lišta, ktorú tu vidíme. Takže do nej sa prihlásíš a odmenou za to bude, že budete ukazovať poprvé, každá táto lišička ti povie, aký je page authority, aký je domain authority, koľko je na tú našu stránku odkazov. Vidíte, 4340. Zároveň ti ukáže, či tam je spam skôr vysoké, nízke, 1% alebo menej, to je úplne že nič. Takže... Zároveň tu má jednu obrovskú výhodu, že keď otvoríš Google vyhľadávanie a budeš hľadať odkazy, ktoré sa týkajú hoci čoho, spomínal som hokej, inak nehrám hokej, ale aj tak, keď napíšte hokej, všimnite si, pod každou stránkou, keď ste si niekedy povedali, že a prečo napríklad sport Actuality je vyššie ako hokej Slovakia alebo hokej portál? No, jedna z odpovedí je, že tá daná stránka doména má vyššie hodnoty, to znamená page authority a domain authority. Samozrejme, toto sú hodnoty, ktoré počíta MOS. Google si svoje algoritmy stráži, aj svoje faktory, aj keď niektoré veci vieme nejakým spôsobom nepriamo. Takže tieto hodnoty nám napovedajú, že ktoré jednotlivé odkazy sú pre nás zámavejšie. Takže všimnite si, tento prvý má napríklad Sport Actuality, má Page Authority 1600, teda 1426 odkazov a DAčko Domain Aktivity, 75. Neviem, mohol hneď povedať, že ale Hockey Slovakia má vyšší počet odkazov. Má, to je pravda, ale všimnite si, že celá tá doména má podstatne vyššie skóre ako hokej Slovakia. Mhm. Takže treba si na to pozerať komplexne, nie len prostredníctvom jednej jedinej metriky. Takže áno, čím je vyšší počet spätných odkazov, tak je to lopatisticky lepšie, len doplním, že je dôležité, aby boli relevantné a aby boli s webov, ktoré sú pre nás tiež zaujímavé, odborné, dôveryhodné, budem sa rozstavať o IT. Hej. Takže toto je dôležité. To slovo eat, keď ste ho náhodou počuli prvýkrát, tak v, v SEO a v link buildingu je veľmi dôležité, lebo to Ečko je akože expertíza, expertise, expertise. Ačko je autorita a Tčko je trust, dôvera. Takže na tomto akronime, na tomto buzzworde momentálne postavených strašne rôznych aktivít v digitálnom marketingu, vrátane sa a link buildingu. Čiže pozerajte na expertízu, autoritu, a dôveru. To znamená, tu si treba dávať pozor, nechcem ísť do nejakých politických vecí, ale treba pozerať na stránky, ktoré nemajú overené zdroje, nie sú tam žiadne citácie. Veľmi moderné dneska je používanie zdrojov na konci v danom článku. Používali ju to aj veľké weby, ako napríklad Jim Beam, keď píšu nejakú recenziu článok, ktorý si týka nejakého produktu na články. Napríklad mal by som nejaký nový proteín alebo napríklad mal by som nejaký nový kreatín a povedal by som, že mi to zvýši silu, myslím si o 10-20%, teoreticky, tak dám tam odkaz na tú prípadu, už tu to písalo. Takže takisto toto je veľmi dôležité využívať. Aj tam je ten link building. Takže OK. A nech by si zobrali čokoľvek, akúkoľvek oblasť. Kľudne by sme mohli dať, že pôžičky, a nie pre nezamestnaných, ale požičky pre mladých alebo pre nezamestnaných môžeme dať tiež teda. Všimnite si, okrem jednotlivých reklamných výsledkov, tzv. pay, to znamená Google Ads, tu vidíme napríklad, že hyperfinancie SK. Všimnite si, aké sú hodnoty page authority a domain authority. Takže vidíme, že hyperfinancie má page authority 24, Druhý má 15, čo je podstatne menej, takže prvý tento odkaz, ktorý tu vidíme, má nielen vyšší page authority, ale aj domain authority. A čo je celkom zaujímavé, tento má 3 odkazy, to má žiadne. Vidíte, títo ostatní napríklad, nula odkazov, niekedy je e, možno nelogické pre vás, že prečo táto porovnaj to, má e, vyšší page authority, vyšší domain authority, ale proste jednoducho z nejakého dôvodu proste nižšie. Áno, môže sa stať, lebo Google určuje zaredenie výsledkov, ale toto vás môže, mám pomôcť nasmerovať sa, že aha, ak je tam počet odkazov, to znamená určiť nejakým hodnejším spôsobom, že kto je pre vás perspektívny pre spoluprácu, eventuálne výmenu, alebo nákup spätných odkazov. Takže dúfam, že sa vám podarilo aktivovať si tento doplnok, aby ste od tohto momentu videli jednotlivé typy týchto dvoch metrí. Keby sme dali napríklad Lego alebo nejaké nehnuteľnosti, vidíme Lego.com, page authority 52, domain až, domain authority až 91, neuveriteľné číslo, skoro rovná sa 100. Chcel som ukázať, že tie čísla môžu byť na nad 90. Keby sme si sem dali napríklad už spomínanú NHL, môžeme sa pozrieť, kom, všimnite si, takisto 90, page authority je 50. Ano? môžeme zdať nejaký iný šport, dajme NBA, tak NBA, takže, chvíľku to vždy trvá, kým sa to načíta, takže nic z toho nerobte, tak všimnite si, NBA, ESPN, 93, tu na CBS Sport, 90, áno, keby sme si dali napríklad New York Times, New York Times, môžeme sa pozrieť, to opäť to chvíľku trvá, Vidíme to je štruktúrne. Vidíte 96, 79, tu je 83. Keby sme si dali napríklad White House, že dáme si biely dom, hej, vidíte go, 93, page authority 80. To tým nechcem povedať, že to musí byť Amerika, to môže byť Rusko, to môže byť Veľká Británia, Španielsko, to môže byť Japonsko, to je úplne jedno. Takže keď ideme napríklad na Slovensko, dáme si že topky a pozrieme sa napríklad, ako to vyzerá v spravodajstvách, napríklad zoznam topky a podobné hospodárske noviny. Opäť to chvíľku trvá, kým sa nám to načíta, ale tu už vidíme 94, ale pozrieme to je Instagram. Ano? Čiže sociálne siete, ako napríklad Instagram a Facebook budú mať tieto čísla brutálne veľké takže preto tie socials signals, to znamená signály sociálnosti sú kľúčové a dôležité samozrejme aj pre link building. Takže uh, dajme si sem takto, že ešte top vidíme tu ale štrukturované uh, úrivky, vidíme bleskovky majú 92 dajme si napríklad uh, denník Pravda Môžeme sa pozrieť. Tak všimnite si Facebook 96, všimnite si YouTube 100. Inak YouTube má jeden z najväčších domain autorít, aké existujú na svete. Takže vidíte Wikipedia 75. Dostávame sa k prvému dobrému nástroju. A to bol teda Mosbar. A k nemu máme pripravenú jednu veľmi dôležitú pomôcku. V materiáloch od nás nájdete takýto jeden mohutný Excelovský súbor, že ITA, akože IT Academy, Link Building Cell, a tam máme pomerne hodne veľa rôznych pomôcok, ktoré vám vedia pomôcť. Takže ak mížíš hodne vysoko, ako hovoria veštice, tak čo vrelo odporúčam je zaradiť sa do top 500 webstorom sveta. Čo je celkom oriešok, to znamená, keď neriešite len Slovensko, ale riešite celý svet, tak úplne na začiatku tento prvý hárok, ktorý tu máme, Top Most Search 500 Web. Toto je, toto je zoznam 500 webov, ktoré sú najviac vyhľadávané, majú jedny z najlepších čísel, ktoré sa týkajú Page a Domain Authority. Takže ukázali sme si, ako identifikujete a zistíte tieto prvé metriky. Preto dneska skoro každý si buduje napríklad nejaký Excelovský zoznám, nejakú databázku, kľudne môžete používať aj dneska Power BI, Tableau, veľmi obľúbené samozrejme Google uh, tabulky, Google sprečity, alebo Airtable a v nich máme weby a okrem iného tam máme Domain Authority, Page Authority, lebo chcete vedieť, že typicky skutočne koľko a akých hodnot tam máme. Takže toto sú prvé dve dôležité metriky, ktoré sme si teraz ukázali. Poďme sa trošička bližšie pozrieť na, tu, na ten domain rating, domain authority a page authority. Hej, že na základe čoho to určujú, hej, že chcem mať väčší pravdot tých metrikách a zároveň si ukážeme ďalší nástroj od, od mozu, a to je nástroj na analýzu samotnej domény. No, môžeme si otvoriť rovno moz.com. a treba si uvedomiť vážení, že domény majú niekoľko úrovní. Keď sa povie doména prvého rádu vo prvej úrovne, to je to .com, .sk, môže mať národnú úroveň, môže to mať samozrejme v súvislosti s nejakým odvetvím, commercial, organization, go, štátny, edu, vzdelávací, armáda má svoje vlastné potom existujú rôzne také, že fancy, také, že <laughs> zaujímavé, pekné. A až také by som povedal divoké, typu, že guru, VIP, education a kade čo iné, ktoré súvisí s dovolenkami. Takže môžete samozrejme si uvedomiť, že toto je ešte raz doména prvého radu, toto je, toto je, potom vedľa toho druhého. Takže otváram Moz, prihlásim sa do rozhrania MOSu a v tejto časti Free Cell Tools máme aj Domain Analysis. Takže zopakujem to. My sme zatiaľ použili Mozbar, ale ďalší nástroj, ktorý tu je zadarmo, je Domain Analysis, ktorý je ešte raz zadarmo a môžeme analyzovať celú doménu. To znamená, sa bližšie na tú Domain Authority, pozrieme sa na ďalšie metriky, napríklad renkujúce kľúčové slova, to znamená kľúčové slova, ktoré majú najvyšší výtlak, top stránky a tak ďalej. Takže dajme Analyze. Všimnite si 43,8 trilióna odkazov, alebo linkov po anglicky. 734 miliónov domén a vidíme 8,01 triliónu stránok. Takže môžeme si sem vložiť nejaký web. Môžeme to demonstrovať na našom projekte Vita.sk. Vy si môžete zadať svoj web, web svojich konkurentov, web svojich partnerov. Takže domén authority je 32, to znamená mám DAčko. Zistil som, že link root domains, to znamená, Prelinkované koreňové domény 219, ranking keywords 3 a spam score pod 1%. Toto je pre, pre nás dôležité, ak budete robiť a sa zaujíma e-mail marketing, takže to je fajn. Pod tým potom máte mimochodom zoznam jednotlivých stránok podľa odkazov, takže tu na vidíte domain authority, znamená na úrovni celej domény, ale tu vidíte page authority, printlivé podstránky. Logicky najčastejšie hlavná stránka alebo tzv. main page má najvyššiu hodnotu page authority. A potom všetky ostatné väčšinou z spra, majú nižšie. Nemusí to byť vždy tak, ale vo všeobecnosti to tak platí. Vidíte, kto je na vás do vás linkuje, takže typicky, keď na, na GitHub -e budete mať svoje repozitáre, budete na to odkazovať, je to dobré. Takže ja napríklad veľmi často robím to, že dávam prezentácie, nástroje zadarmo, čiže si na kúkehu, že to je super a veľa ľudí pozera, že prečo by ste dávali prezentáciu, však to je vaše know-how a vaše nástroje. Tak ja sa snažím uvažovať tak, že keď niekomu niečo dáš, tak si o tom princípe poviem, že najprv treba niečo dať a potom môžeš niečo v úvodzovkách pýtať späť. Takže ono to platí za chločku aj pri... Uh, nadviazaní tej spolupráce. Takže vždy sa snažte najprv vy niečo dať, ponúknuť a potom niečo pýtať. Dneska veľa ľudí robí presne naopak, že dajte mi všetko a ja nedám nič. <laughs> tak to bohužiaľ svet nefunguje. Takže ako nám niekto vás píše, odkazuje na vás, tak vidíte, že kto najviac linkuje a vidíte, aké sú ich domen a autority. Takže GitHub 96, zoznam. Keď som hovoril o tých sociálnych sieťach, že majú vysokú autoritu domény, domain autority, tak na Slovensku okrem sociálnych sietí je to vážne zoznamenská. Preto na otázku, mám sa aj v roku 2022-2023 registrovať do katalógov? Krátko odpovede áno. Na začiatku procesu link buildingu, ktorý sme začali riešiť, som hovoril, že nadefinujeme si nejaké ciele a očakávania. To znamená, zákazník vám povie, že áno, rád by som, aby sme napríklad zvýšili organickú návštevnosť ideálne urobiť z toho cieľu smart, to znamená dohodnúť sa napríklad, že pokúsime sa to urobiť v rozsahu 3 až 6 mesiacov a pokúsime sa zvýšiť návštevnosť organickú, myslím si, o 3%, o 5, o 6. Čiže aby to bol smart, tak doplníme aby to bolo špecifické, nejaké číselka zmerať, aby to bolo merateľné. A mimochodom, to zvýšenie organické návštevnosti sa nemusí týkať celého webu ako takého a môže sa týkať konkrétneho produktu alebo produktovej kategórie, nejaké služby, nejaké podstránky. Ano? Takže to není o tom, že teraz, že vymením si tri odkazy, zaplatím 100 eur a návštevnosť mi zvýši sa o 300% alebo o 30%. Vôbec nie. Hej, treba mať samozrejme realistické očakávania, preto je dobré učiť si tzv. ešte raz smart ciele. Smart znamená to S, že to je špecifické, m-komerateľné, ačko achievement alebo dosiahnutelné, realistické alebo reasonable, to znamená postavené v nejakom zdravom ráciu, zdravom rozume a to t na konci je tzv. time bounded, to znamená v nejakom časovom rámci. Takže nielenže poviem, že chceme zvýšiť organickú návštevnosť, získať nové lídy alebo objednávky alebo zvýšiť viditeľnosť, ale naviažem to, že určíme si časové obdobie. To najčastejšie pri spolupráci s nejakou agentúrou máte naviazané nejaké obdobie. Agentúra chce samozrejme, aby ste tam boli čo najdlhšie. Spravidla niektoré agentúry majú, že po 3, pod 3 mesiace ani sa mi nebudú komunikovať, respektíve nemá to pre nich opodstatnenie. Skutočne platí, že tie 3 mesiace je také, že minimum. minimum. Vrelo odporúčam mať tú spoluprácu, už keď chcete tie minimálne rozsahy, tak aspoň tie 3 až 6 mesiacov, aby ste tam videli nejaký trend. To slovo trend znamená v štatistike, že či rastieme, klesáme, držíme sa, stagnujeme a tak ďalej. Takže aby sme tam vypozorovali nejaké evidentné zlepšenie. Môžem povedať, že tie 3 a 6 mesiacov je vo všeobecnosti ako keby taký ten minimálny čas, aby ste videli, že ako sa to hýbe. Áno, teraz by mi nejaký seodborník mohol povedať, že čo si zbláznil, však v niektorých, áno, v niektorých segmentoch, v ktorom je vysoká konkurencia, aj bankový sektor alebo nejaký technologický sektor, tak áno, tam to môže trvať doslova, že aj rok a viac. Ale teda vo všeobecnosti platí, že za, tých, za tie 3 mesiace a 6 je možné vidieť už nejaké prvé výsledky lastovičky. Dobre, takže ešte raz spojite to s časom, spojite to s číselkami a na to je dobré uvedomiť si, že mňa to niečo bude stáť. To znamená, nielen, že si definujeme, že kedy, kedy očakávame, samozrejme, že tie odkazy budú pridávané, ako to budeme spolu analyzovať, že celé to obdobie, kedy to budeme riešiť, je ja vymyslím si pol roka alebo vymyslím si rok, ale dobre si k tomu automaticky tým cieľom dať aj tie náklady. To, čo budeme mať na, na konci, to znamená, aké máte náklady na alebo teda rozpočet na link building. Po prípade, ak budete riešiť aj tvorbu článkov, to znamená nejaké PR-ko toho, že aké budú, lebo ten článok musí niekto napísať. Niekedy ľudia zabúdajú, že si zaplatia myslím si za to, že na tomto webe môžete mať ten odkaz, alebo budete tam mať priamo nejaký, teda, nejaký textík aj s tými odkazmi, alebo obrázky a tak ďalej, ale že kto ten odkaz, samozrejme prída nový, alebo nejaký analytik, ale môžete sa dohodnúť samozrejme priamo s tým sprostredkovateľom, že ono tam vloží. Dneska je to väčšinou o tom, že obslúž sa sám. To znamená, vy si ten článok tam vložte, treba totiž vedieť potom tým pádom ako. Otázka, že či majú oni pripravené poučovské rozhranie, je na to napríklad portál ako Whitepress, ktorý si ukážem za chvíľočku, výborná vec, ak chcete získať odkazy platené z vysoko autoritatívnych alebo teda autoritatívnejších, relevantnejších webov a samozrejme ten článok, jeho tvorba niečo stojí. Takže urobte to smart, tie ciele. Videli sme nejaké prvé lastovičky, ktoré súvisia s metrikami, to znamená rozprávame sa o ešte raz domain autority, alebo o domain ratingu a tzv. sile autorite stránky. Takže to je to, o čom sa momentálne rozprávame. Takže tu vidíme, ako to tu u nás vyzerá, vidíme, ako sú prilinkované domény. A tu už sú odkazy mimochodom na nejaké kľúčové slova, ktoré mi odporúčajú. Vidíte, kurzy Prince 2, Excel, Lektor online. A vidíte, že aký je rank tak. Potým máte svojich konkurentov, takže pomerne rýchlo zistíte, že kto je vaša konkurencia a oni, aké majú, akú majú autoritu, poprípade visibilitu. Takže môžeme si vyskúšať nejaký náš iný web. Všimme si, tu bolo teda 32 Vážený na doménu Autority, výrazným spôsobom je ovplyvný aj vekom tej domény. Všimnite si, že IT Academy, to je doména, ktorú tu máme už cez 10 rokov, 11-12, a má 31. Všimnite si, Linking Root Domains 343, Ranking Keywords 4. Takže vidíme Page Authority, to znamená... Hlavná má 37, Vita mala page authority nižšie. Na otázku, ako je možné, že táto doména má 31 a táto novšia vita SK, má vyššiu doménu autority. Čiže, jak je to možné? Tak je to možné preto, že vy môžete využívať weby, ktoré máte a oni budú odkazovať na iné weby. A jedna veľmi dôležitá informácia, toto máte možnosť vyskúšať si, you exit your, uh, your, search limit. Len obmedzené množstvo, to znamená, máte tam ako všim tri pokusy v bezplatnej verzii, potom si treba zakúpiť alebo použiť nejakú VPN proxinu alebo vyskúšať uh, iný nástroj, po prípade samozrejme logicky si zaplatiť priamo za nástroj mozu. Ale teda videli ste, že Vita, čo je o niečo teda mladšia doména, aj keď má dlhší, teda ITA, keď má dlhší vek, tak má 32, pretože hodne veľa tých našich odkazov z IT Akadémy smeruje na Vita.sk. Takže toto je akože taký jednoduchý heft, takisto, ktorý môžete použiť. Ďalšia vec, ktorú môžete použiť priamo v moze, keď si otvoríte Free SEO Tools alebo si rozbalíte celý svoj profil, tak je tu celá časť, ktorá sa týka, všimnite si on page, to nás až tak nezaujíma, ale hlavne tu máte nástroje pre Research Link. No, to znamená slovo akože výskum ohľadom odkazov. Takže viem identifikovať priamo spam score, jednotlivé linky viem napríklad porovnávať skres profily a vidíme tu prichádzajúce odkazy, inbound links, prehľad, linkujúce domény, anchor, text, ktoré musel stane top stránky. To sú ďalšie veľmi dôležité metriky, s ktorými môžem pracovať. Takže môžeme si sem dať zatiaľ nejakú root domain. Vidíte, aj tu je to slovo root. Vážení, ak sa stretnete s pojmom root, to je tzv. rootovská doména, ako náhle totiž tam napíšete lomitko niečo, to už sú tzv. podstránky, to je tzv. koreňová doména. Takže mohol by som pustiť analýzu a tu na už vidíme ešte raz jednotlivé metriky, ktoré sme si začali vysvetľovať. To znamená, vidíme tu ešte raz domain autority, ale chceme sa dostať tzv. textu kotvy, anchor text, chceme sa dostať k počtu odkazov, k pozíciám a tak ďalej, k prepojeniam. To znamená, chceme si vysvetliť ďalšie veľmi dôležité metriky, ktoré máme v link buildingu. Takže poďme sa na to pozrieť. Všimnite si, je tu domena autority, povedal som, že to je číslo od 0 po 100, ideme tu 32. Tu keď dáš Ičko, tak tam vidíš tzv. tooltip, ktorý ti hovorí, že na čo je daná metrika. Všimnite si, Preddu predikuje, to znamená predpovedá, že táto naša rútovská koreňová doména, jej hodnotenie, aký je potenciál voči, alebo relatívny voči iným doménam, ktoré sú v ich indexe. Poďte si, jak v ich indexe? No, Google má svojich crawlerov, to znamená svojich pavúkov, svoje aplikácie, ktoré každý deň skenujú web a niečo podobné má aj Moz, aj Majestic, to znamená majú svoje aplikácie, ktoré každý boží deň, ak sa hovorí, skenujú weby a analyzujú ich. Takže na základe ich algoritmu určujú toto číselko. Takže toto číselko je v porovni s pravdepodobnosťou na získanie vyšších hodnotení, to znamená ránkou oproti konkurenčným webom, iným webom. Takže toto je ešte raz je ich číselko, ktoré môžeme používať na to, aby sme zistili, že ktoré weby sú ako moc dobré. Tak keď si všetko ľudia, že ja dvihnem toľko, alebo mám také IQ, tak niečo podobné majú samozrejme aj marketeri analytici. SEO špecialisti, takže čím je toto číslo vyššie, tým je to lepšie. Počet odkazujúcich alebo prelinkovaných domén. Áno, správne slovo sú odkazujúce domény. Všimnite si. Počet unikátnych, tým zma, jedinečných externých odkazujúcich domén. To znamená, ak na mňa odkazuje GitHub, YouTube, Facebook. To, že z Facebooku z jednej ja vymyslím si... Uh, Facebook page z druhej, Facebook page tretej, z jedného GitHub konta, z tretieho, štvrtého, to je pekné, ale toto sú unikátne domény. Čiže bereme skutočne len tú unikátnu, jednoznačnú, určenú doménu. Takže vidíte, dve alebo viac odkazov z rovnaké web stránky budú počítení ako jedna odkazujúca doména. Čím je viacej týchto odkazujúcich domén, tým je to vo všeobecnosti lepšie, logicky. Takže rôznorodosť prelinkovaných domén je dôležitá, len prosím vás nezabudnite na to slovo relevantné a kvalitné domény. Takže to, že nakúpim z nejakej farmy 500 rôznych odkazov z tzv. nejakých garbage, to znamená odpadových domén fariem, tak teoreticky viete takto uškodiť niekomu, takže opatrne. Nejde len o to číselko, bo niekedy ľudia nerozlišujú to slovo kvalita a kvantita. Vážení obidve sú dôležité, ale to musí ísť v ruka v rúke. Čiže chceme vysoké alebo väčšie počty tých domén, ale ktoré sú kvalitné. Ďalšia veľmi dôležitá metrika je inbound links, to znamená odkazujúce, alebo, alebo tzv. odkazy, ktoré a, idú smerom na ten náš cieľ, na ten náš web. To znamená, vidíte, počet unikátnych stran, ktoré odkazujú na ten môj cieľ. Opäť, to znamená, Všimnite si, dve alebo viac odkazov z rovnakej stránky je počítaný ako jeden odkaz. Opäť, v skratke, toto sú odkazy, takže treba si to uvedomiť, predtým sme mali domény. Takže toto bude rádovo podstatne viac. Čiže keď nejaká konkrétna podstránka, to znamená, vymyslím si, denník N, je pre nás nejaká doména. Topky by bola druhá doména. Ale napríklad denník N by napísal z nejakej konkrétnej podstránky, ktorá by sa týkala športu, kultúry, vzdelávania a tak ďalej. Áno. A niečo podobné by som mohol riešiť aj ja v tých topkách, takže budeme potom riešiť osobitne práve tie jednotlivé podstránky. Len keď je na tej konkrétnej podstránke tých odkazuje viac, tak tie sa budú počítať ako jeden. A ešte tu je ranking keywords, alebo tzv. rankujúce kľúčové slova. A aj vidíte, a to sa týka on Google US, takže pokiaľ nemáte americký trh, môže vám to byť šumafúk. Dôležité je to, že sa to dá všetko rovno stiahnuť, všetky odkazy do toho CSVčka, takže keď chcete vedieť, kto na vás odkazuje, aké sú tam prelinkované domény, ktoré sú to web stránky, viem to pekne stiahnuť do CSVčka, ktoré vieme otvoriť rovnové Exceli. Takže keby som dal export, klikám, sťahujem. Takže videli ste nejaké základné, veľmi dôležité metriky a teraz všimnite si to slovo follow links. Tak chceme rozprávať o od... Už vieme, že slovo link znamená pekne po slovenský odkaz. Môžete mať odkazy, ktoré sú že follow, alebo tzv. do follow, že sleduj ma, aby tam prúdila tzv. Uh, link juice, to znamená odkazová šťava sa tomu nadáva. Životodárna sila. Pre, nás, pre náš marketing, v sa buildingu, alebo môžu byť no follow, že nesleduj, aby tam tá šťavata ďalej neprúdila. podstatné podstate je najprv to si stiahnuť tieto CSVčka, aby ste potom mali čo analyzovať, aby ste tomu rozumeli. Takže toto si môžete v skratke Tak. potom tie metriky viete pozerať na úrovni času, či sa zvyšujú, či sa znižujú, to znamená, či sa hýbeme. Takže všetky tie metriky viete potom vyhodnocovať tu. A tu už vidíme pomer follow versus no follow. Vidíte, že my tých no follow máme skoro nič, podobne external je to len 0,3. Takú si vysvetlíme kedy ako. Každopádne platí, že tu je vidíte, že kto vás followuje s prostredníctvom odkazov na túto web stránku, po prípade aké sú top stránky. Toto je veľmi dôležitý prehľad, ktorý tu vidíte, aby ste rozumeli a hlavne tu vidíte už aj tie anchor text. Takže keď budeme hovoriť za chvíľku o kotvách v rámci textu, o tzv. A elemente, tzv. ANCHOR skratka, alebo Ačko, tak tu vidíte, že ktoré tie texty bolo vhodné alebo sú použité priamo v tých našich odkazoch. Online kurs SAP, alebo celý, celý, celý ten názov webu, to znamená protokol HTTPS, Secure, SSL certifikát, názov domény z www, alebo online kurs ITL4. Jo, That's it. Takže máme stiahnuté. Poďme sa na to pozrieť. Dobre. Vážení, keby som urobil dvojklik na to CSV, tak vidíte tu asociácia na Excel. No všimnite si, ak sa mi to otvorí. Škáre hnusne. Takže takto sa potom CSV neotvárajú. Ak chcete otvoriť CSV, normálne je ideálne otvoriť si prázdny Excel súbor. To znamená otvoriť si prázdny Excelovský zošit. Takže otvorím si takto Workbook a na karte údajov, ak to máte po anglicky data, je tu na položka, že z textového súboru CSV, alebo tu na včasti získať údaje po anglicky get data, je, že zo súboru, tak tu nás vyberiete z textového súboru CSV. CSV je skrátka comma separated value, alebo čiarko oddelené hodnoty. Úprimne, ono to nemusí byť čiarko oddelené, aj keď najčastejšie by že to byť bodko čiarkou pomlčkou, medzerou, vertikálnym oddelovačom, tabulátorom, ale je pravda, najčastejšie je to čiarko ďalom. Takže vybereme CSV a nájdeme si ten príslušný súbor. Takže vidíme tu že links. A spustí sa mi z prievodca tzv. wizard ukážka, ako to celé bude vyzerať. Fajn. Um, trošička, trošička... No, trošička problém, je, že ten most to poskytuje tak, že na začiatku je tzv. prehľad a potom idú tie jednotlivé tabulkové údaje. To niekomu robí trošička vrázky na čele. Dobrá správa je, že správne určil toto je kódovanie Unicode 8, to si zavmetajte, to je takisto veľmi dôležité pre Link Buildera. To znamená, kód je tzv. 65001 a Unicode je kódovanie, ktoré nám umožňuje pracovať pekne s diakritikou, že a tak ďalej, aj pre spätné odkazy. Vidíme, že oddelovate čiarka, takže správne určil rozdelenie tých stĺpcov. Len problém je, že pri tých reportoch mozu je ako keby sú spojené dve veci, to znamená tabulka s tými dopytmi a zároveň tu vidíme na začiatku nejaký prehľad. Mohol by som dať načítať, všimnite si, čo sa stane, načítať. No, dostanem to tam, ale nebude to moc dobre vyzerať, pretože hore je napísané kolum 1, kolum 2, kolum 3, kolum 4, tralala. A mám tu taký ten prehľad. Čo môžem s tým rýchlo urobiť? Mohol by som zobrať túto časť, to znamená to, čo tam nemá byť, dať CTRL X, CTRL X je kláveso skratka, pre vystrihnutie, prilepiť to sem na spodok a tieto zvyšné riadky si takto označím, podotýkam, neklikám na bunku, ale klikám na poradové číslo riadka, takže vyberiem dvojku až desiatku a použijeme moju obľúbenú klávesovú skratku CTRL-. CTRL- je klávesová skratka pre odstránenie riadkov alebo stĺpcov. Inak dalo by sa to urobiť tak, že tu by ste dali pravé tlačidlo myšky a dáte odstrániť. Pozor, nevymazať obsah, odstrániť. Teraz si povie, že dobre, rozumiem, ale vidíš, že Druhý riadok u mňa obsahuje hlavičku. Klikol by som na, tento, na túto bunku, kde je urelo, to znamená u mňa A2, držím CTRL Shift a dám šípku doprava. CTRL Shift šípka doprava spôsobí to, že od bunky, ktorá je vyplnená u mňa A2, mi to skočíš na koniec, na tú hranicu tej tabulky. Inak mohol by som to aj takto urobiť myškou. Ano, jedno alebo druhé vyber si, účinite aj nejaké špeciálky, ako sú klávesové skratky. Teraz dáš CTRL X, za to vystrihneš. To znamená, vystrujem obsah, vstúpim do hlavičky a dám CTRL V, aby som to vložil, prilepil. A zase, keď tento prázdny riadok, samozrejme tu nechcem, dám CTRL minus. Takže takýmto krásnym spôsobom som si to keby vyčistil. Dá sa to aj tu cez transformáciu a query tools. Podstata je, vidím tu URL, vidím tu title, to titulok, vidím tu anchor text, vidím tu spam score, vidím tu page authority, domain authority, koľko je odkazujúcich domén na tú web stránku, vidím cieľovú URL a tu už vidím, aký je to typ odkazu, to znamená follow, ide cestota naša, uh, juice, to znamená tá vyhľadávacia šťava, alebo search juice, alebo nejde, to znamená, robí sa tam nofollow, takže je veľmi dôležité uvedomiť si, že ktoré odkazy sú typu follow alebo nofollow. follow. Aby ste rozumeli, cez ten follow nám potom bude prúdiť tá šťava a má to priamy dosah na výsledkový vyhľadávaní, ktoré sa týka zlepšovania pozícií v rámci organiky, organického výsledku vyhľadávania a nofollow označujeme tie, kedy tá, jak šťava alebo ten crawler už nejde ďalej. On tam teoreticky môže pozrieť, ale vo všeobecnosti platí, že sa snaží proste rešpektovať to, že ste označili odkaz ako nofollow. Lebo napríklad je platený a vy sa chcete, chcete byť transparentný a označiť ho, že je no follow, alebo z rôznych iných dôvodov môžete ho určiť takisto, o ktorých sa porozprávame. Podstata je tá, že chcete mať hlavne odkazy typu follow, nie nofollow, takže ak by vám niekto predal no follow, tak to není moc dobré. Treba si to skontrolovať, tak ukážeme ako. Vidíme, že link state, to znamená stav toho odkazu, že je aktívny. To znamená, keď otvorím nejaký odkaz, tak funguje. Čo sa myslím týmto stateom? Keby som miesto mozú tu na celého odkazu dal nejakú úplnú habadúru, že tu napíšem za lomitkou, že trala láhoc, nejakú blbosť, fakt som už vyskúšať, Toto je 404. To znamená, stránka nebola načítaná, to znamená, ja som na ten server odoslal požiadavku, ten request a odpoveď response bola, že stránka nenačítaná. 4 400 sú kódy stránok odpovedí servera, že neboli načítané problémy na strane klienta. A stovky sú takisto problematické, to sú chyby na strane servera. Čiže most, keď má niekde server, napríklad aj v Amerike, vo Veľkej Británii alebo v rôznych časti sveta, tak by mali nejaké technické problémy. Tak takto to vieš nasimulovať, ale vidíme, že je ešte raz aktívny. Vidíme tu niekoľko dátumových stĺpcov, že kedy to bolo prvýkrát videné, alebo tu na vidíme, kedy to bolo naposledy videné, takže pozera sa aj na nejaké metriky, kedy prišlo k nejakému výpadku a tu vidíte tie dve stovky. To je ešte raz, že to súvisí s týmto stavom aktívny, že ten stav mi hovorí, že áno, je to korektné, dve stovka je, že stránka bola načítaná korektne. Sú takých, ako keby takých 5 základných kategórií. Stovkové rady, informačné kódy, dve stovkové, že bolo to korektne načítané, tri stovkové sú presmerovania, zmaskovaní, bezmaskovania, 4 stovky a 5 stovky sú potom chyby. 4 stovky na strane klienta, 5 stovky na strane servera. A tu už vidíme počet odkazov na stránku a tu vidíme ešte aj outbound. To znamená, že môžeme sledovať inbound, to znamená to, čo mi tam prúdi na ten môj konkrétny odkaz, web stránku konkrétnu, ale alebo aké sú výstupy. To znamená, čo ide odtiaľ von. Takže podotýkam, toto si samozrejme môžeš potom uložiť, to znamená, môžeme to dať takto, že súbor uložiť ako. Potom pozor, už to neukladajte ako CSV, ale tu si to pomenujte napríklad MOS, Analýza a dáte k tomu názov tej domény, ktorú ste analyzovali podotýkam, ja to mám prepojené s tým CSV, takže po prvej strane vidíte že dotazy a prípojenia. Hej. Vidíte, že keď na to ukážete myšku, tu vidíte, že, že, sme, že čo sme robili, akú transformáciu, to je tá cesta. Ak vás to hnevá, že je to stále prepojené, že sa vás to pýta, či sa to chcete aktualizovať, tak dáte práve tlačidlo myšky, tu je možnosť použiť funkciu odstrániť, aby sa to tam mali len jednorazovo. A toto okno si môžem potom zavrieť. Takže, Ukázali sme si nejaké základné metriky, takže videli ste domain authority alebo domain rating, page authority. Videli ste počty odkazov a bavili sme sa o prepojeniach sú aj s ranking, rankingom, to znamená pozície odkazov a nás bude viacej teraz trošička zaujímať tento text kotvy a pôjdeme sa spolu pozrieť v ďalšej časti na to, ako sa s takým odkazom pracuje a dopodrobne si vysvetlíme ten link juice.